Mnohých z vás ste si obľúbili strih UTP, alebo celý názov Urban Tactical Pants od výrobcu Helicontex. Následne Helicon ku tým všetkým farbám, ktoré ponúkal, vyrobil farbu denim dark blue, alebo teda tmavú modrú s názvom denim, teda takú riflovú farbu, ktorá v podstate nebola len farbou, ale aj ten materiál bol riflový. Tie nohavice naozaj zožali obrovský úspech, pretože, ako som spomínal, mnohých z vás ten strih vyhovuje. My si hneď ešte raz ten strih celý popíšeme, že ako vypadá, ale na začiatok by som chcel ukázať novú farbu. Keď to priblíži, tak tuto vidíte svetlejšiu verziu s názvom Mid Dark Blue, to znamená Mid Dark nejaká stredne tmavá. Hej, čiže nie je svetlá, nejaká stredne tmavá. No a tuto už vidíte verziu, tú dark, teda tú tmavú denim, ktorá bola pôvodná doteraz, do tejto chvíle naskladňovaná od výrobcu. Myslím si, že teraz neviem, že či bude naskladňovaná, alebo nie, v tejto chvíli nie je podstatné, v tejto chvíli, alebo v tomto videu by sme chceli uviesť tú, práve tú novú farbu. Všimli sme si hneď, ako sme to vybalili, pár ďalších zmien, ktoré som si ja tuto napísal na papier. Je nimi aj zloženie materiálu, pričom tá Mid Dark, to znamená táto nová, má 76% bavlny, 22% polyester a 2% elastan, čiže kotón, polyester, elastan v takýchto pomeroch. Staršia farba, tá tmavá Dark, má 80% bavlna, 19% polyester, 1% elastan. Všimli ste si, že tu je trošku menej toho elastanu, čo je ale podstatné. Tá elasticita bola naozaj fajn aj pri tých starších. Hej, keď si to zoberieme, tak sú elastické skutočne enormne. Ale tu slovičko enormne stráca trošku tak tú svoju sílu, pretože tieto sú ešte elastickejšie. Hej. Naozaj tá elasticita je skvelá. Neviem, či to je tým percentom elastanu alebo tkaním. To nie je podstatné, podstatné je teda ten výsledok v tejto chvíli. Ďalšia vec, ktorú sme si všimli, je hmotnosť. Ono to neboli sťažnosti, ale také pripomienky, ktoré vlastne Helicontex od konečných spotrebiteľov, tých, ktorí to reálne využívali, príjmal, že sú príliš tmavé, že by chceli niečo svetlejšie, dodali svetlejšie, že sa im to zdá moc hrubé, že tieto sa dajú moc ťažké. Ono vidíte hneď, vlastne keď to mám takto preložené na poli a položené, že tieto sú hrubšie, mohutnejšie a tieto sú menej mohutné. Tak urobili proste niečo tenšie. Tenšie okolko, keď to Jakub znova ukáže, tak ja som porovnával veľkosť M-long, hej, M-long na týchto a M-long na týchto. No a 820 majú tieto, 1030 majú tie staršie, hej, sú ťažšie, mohutnejšie. Čiže toto by už mohlo byť nositeľné aj v lete, pretože toto skutočne len veľmi, veľmi ťažko bolo nositeľné pri trošku oteplení, hej, to im tak častokrát bolo vytýkané. Čo znamená 820 ku 1030? Je to zhruba 200 gramov rozdiel a 200 gramov pri 1000 gramov je zhruba 1/5 hmotnosti, čiže tieto sú o 1/5 ľahšie ako tie tmavé, tmavomodré. To znamená, myslím si, že celkom dosť. Ja by som vám teraz chcel ukázať ešte pár vecí na tých nohaviciach a to by som ukázal na Jakubovi. On už ich má na sebe oblečené a my sa takto s kamerou iba vymeníme. No a vidíte, že tie nohavice, keď takto stojí, majú tam veľké vrecko na mobilný telefón. Môžeš si ho tu dať. Je skutočne veľké vrecko. Vôjde tam Note 8, Samsung úplne bez problémov. Je symetrický na jednej aj druhej strane. Tiež zosilnenie na vreckách na nožík, hej, na takúto sponu. Ďalšia vec, šité vrecká z boku, keď sa otočíš. Šité vrecká z boku, vzadu vrecká, to si musíš takto podvihnúť trošku, jedno veľké vrecko, ďalšie vrecko, hej, a ešte vnútri skryté vrecká vzadu, však túto z vnútornej strany. Spredu, hej, nie zo zadu. No, spredu. Celkovo by mali mať okolo 12 vreciek, dúfam, že sa nemýlim, každopádne v popise to je. Ďalšia vec, keď to podvihneš, prosím ťa, to tričko, ukáž mi ešte, hej, ako sú urobené tie pútka, sú také mohutné, dlhé, teda hrubé, elastické. No a ešte je tu možnosť na zavesenie nejakých kľúčov, hej, karabinky, čohokoľvek.
Čo je na týchto nohaviciach také charakteristické, alebo čo by som chcel vyzdvihnúť a povedať o nich je vlastne, že ten strih je taký skôr rovný. Je tam veľký priestor v kolenách, keď si kľakne, Jakub, no skúsi kľaknúť. Sú to v prvom rade taktické nohavice. Ten strih je voľný, hej, a možno, že nie je ani tak hore. Tuto je to také stredne široké, regulár, ale vlastne tuto je už ten strih taký rovnejší. V kolenách je dosť priestoru, hej, v konečnom dôsledku z vnútornej strany sa tam dajú vložiť nejaké vložné chrániče, presne také mäkké, penové. No a aj preto je to koleno také väčšie. Spodné časti nie sú nejakým spôsobom mrkové, zužované, sú skôr rovné, rovného strihu. No a hovorím, majú skutočne veľmi veľa tieto nohavice. Vidíte, ešte tuto je vlastne vrecko, ďalšie vzadu, zo zadnej strany, potom takto. Majú veľmi veľa fanúšikov práve pre svoje pohodlie. To niečo také hľadáte, kto ich už poznáte, kto ich máte v inej farbe, alebo ich máte v tej jeansovej tmavej modrej, tak je tu nová farba s názvom Mid Dark, ktorú už na Army Original nájdete. Ja si myslím, že my sme úplne prví v tomto, pri tomto naskladnení, skutočne sme aj čakali. Proste keď prišli, tak už sú u nás, už ich skúmame, už ich vlastne skúšame, už ich meriame, už ich vážime. Takže sme tu pre vás plne naskladnené, aspoň v tejto chvíli, keď robím toto video, pretože s tými nohavicami je to skutočne rôzne, veľká obratkovosť. Nech sa páči.